Ahojte, toto je Futbalomania podcast a ja vás vítam v štvrtej epizóde, v ktorej budem mať špeciálne hostia, a to vášnivého fanúšika talianského futbalu, teda je to fanúšik Jano. Jano, ahoj, vitaj. Ahoj Marek, ahoj, vitaj, ďakujem. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie, verím, že aj ja sám obohatím svoje poznatky z talianského futbalu zo série A a obohatím sa teda o informácie z jednotlivých klubov. Ty si vášnivým fanúšikom AC Milana, ak sa nemýlim, že? Áno, áno, správne, správne. Super, dobre, takže určite preberieme aj situáciu okolo AC Milana, ale začal by som tak všeobecne tou ligou séria. Vyzerá, že je to tam vymalované, že Napoli získa Scudetto. Si s tým OK, alebo že vnímaš to aj ty tak, že to Scudetto je už o tom rozhodnuté, alebo ešte predčasné o tom hovoriť? Tak v tomto ročníku majú neskutočnú formu. Spravili perfektný scouting. Spalletti tam taktikoval presne tú stratégiu, čo týmu pasuje, a majú 14 bodový náskok, síce teraz trošku remizovali proti Verone, ale tam sa šetrili hráči na Ligu majstrov, a tam je to dôležitejšie zatiaľ. A Milano tiež nad Boloňou 1-1, takže šetrili sa hráči na tú Ligu majstrov, tam to môže byť zaujímavé, je to iba v jednom gole, stať sa môže všetko. A myslím si, že ten titul už majú akýby vo vrecku, tam pokiaľ nejako nezaváhajú. Osim Hensona ešte vrátil teraz už v zápase proti Verone, takže tam nehrozí nejaké zranenie. A tých 14 bodov je fakt luxusný náskok pred Laciom, ktoré tiež v tomto roku má neskutočnú formu, tam spravili dobré prestupy. Takže tam Sarri sa dosť činí voči tomu, čo bolo v Juventuse, trošku si prilepšil to renome. Ale aj tá forma ostatných tímov je trošku taká možno na váškach. Tam hlavne v AC Milano sa kritizuje to, že proste tí hráči sa vedia motivovať na tie veľké zápasy Ligy majstrov alebo veľké zápasy talianskej série A, ale ako náhle hrajú potom s hráčmi z druhej polovice tabuľky, tak potom tá motivácia chýba, a sú aj také zakulisné informácie, že sú leniví hráči na tréningoch, takže myslím, že ten Napoli nejakú konkurenciu výraznú v tomto ročníku nemá. Ešte aj ten Juventus potom dostal tých 15 bodov od počet bodov od federácie, takže gratulujem im, a celkovo im aj fandím. Akože je mi tu ľúto, že po Scudette z minulého roka, keď to vyhral AC Milano dosť tak nečakanie a prekvapivo, tak teraz to vyhrá Napoli, ale je tam aj Lobotka, takže fandím im určite. No. Určite to doprajeme, aj myslím si, že Napoli si získal mnoho priaznivcov, či už za výkony v Lige majstrov, alebo teda najmä v tej talianskej lige, kde vystupujú suverénnym spôsobom. Možno je to naozaj smola pre to Lazio, tiež taký tradičný taliansky tým, ktorý by si takisto zaslúžil titul, lenže doplatili na to, že v tejto sezóne jednoducho dominuje ten Napoli. Ty si už tak naznačil, že bol tam nejaký scouting plus tréner, že tam robil nejaké dobré rozhodnutia. Mňa tak zaujíma, že čo mu pripisuješ ty ten úspech toho Napoli, že prečo vlastne tak skvele šlapu? Tak v lete bolo také trošku aj zemetrasenie v talianskej sérii A, a v rámci toho prestupového trhu ten Napoli sa veľmi činil, bol veľmi aktívny, odišli dlhoročné opory, tam sa trošku uvažovalo, že ako nové opory, noví hráči, ktorí prídu do tímu, ako do toho zapisujú, do toho celého celku. A trošku sa aj fanúšikovia obávali, lebo odišiel Fabian Ruiz za 23 miliónov do PSG, potom Insigne, hej, dlhoročná opora Neapolu, odišiel zadarmo do Toronta, hej, Koulibaly potom do Chelsea, a celkovo Milik odišiel, Petania potom odišiel do Monzy, ktorá teraz je ako nováčik na 12. mieste, čo je tiež nejaký 10-ročný rekord tých nováčikov. A tam sa obávali prakticky všetci, široko obec v tej série A fanúšikov, ale celkovo aj fanúšikovia Neapolu, že aké posily prídu, čo príde. A na prvý pohľad tie prvé úvodné kola ukazovali, že prichádzali proste hráči, ktorí boli kúpení za 10 miliónov, za 11 miliónov, a v tejto sezóne, alebo na konci sezóny majú už hodnotu 50 až 80 miliónov. Hej. Tam si zoberieme, že napríklad prišiel Kvaratskhelia, hej, ktorého prirovnávajú k Maradonovi, a ten prišiel za 11,5 milióna z Dynamo Batumi a teraz má hodnotu 85 miliónov. Hej. Takže výborná posiela do útoku. Potom Kim prišiel do obrany za 14 miliónov z Fenerbahce. Momentálna hodnota dá sa uvažovať niekde okolo 40-50 miliónov. Hej. Výborne sa ukázal Zielinský, ktorý už bol v týme síce, ale
ale až v tejto sezóne akoby ukázal svoj celý potenciál a samozrejme nezabudáme na Lobotku, kde pod predošlým trénerom Gattuzom bol takmer na vyhadzov z klubu a teraz proste je kľúčovým hráčom, takže ten Ajax, z Ajaxu potom, čo prichádzal Lobotka, ešte potom v Celte Vige, tam ho tiež dobre speňažili, lebo za 1 milión ho kupovali z Ajaxu z 21 a potom ho predali do Neapolu za 21 miliónov. Hej. A momentálne hodnota Lobotku tiež stúpa niekde na úroveň 40-50 miliónov, takže určite kľúčový hráč pre Neapol. Áno, áno, určite súhlasím. Potvrdzuje to teda svojimi výkonmi. Ono síce už, bavíme sa o tom, že ten boj o tú ligu je zrejme asi jasný. Hej, každý nepochybuje, alebo teda nikto nepochybuje o tom, že ten Neapol to získa, ale bude ešte zaujímavý boj o Ligu majstrov, hej, keďže tam je to dosť tesné. Postupujú 4 týmy, v hre je tam ešte AC Milano, po prípade Atalanta. Ako vidíš ty v budúcom ročníku Ligy majstrov tieto talianske týmy, že čo myslíš, kto to nakoniec tieto miestenky obhájí alebo dostane teda? Tak tam to bude veľmi zaujímavé, pretože tam treba povedať, že to nie je len o prvých 4 týmov talianskej série, ale tam môže sa postúpiť aj cez európske súťaže do Ligy majstrov. Hej. Vieme, že prvé 3 týmy hrajú v Ligy majstrov, potom máme v Európskej lige Juventus a AS Rím. Hej. Takže tam to môže byť zaujímavé aj z tejto strany a celkovo ja si myslím, že o tom Neapole nemusíme, tam už je jasná vec. Ja si myslím, že postupí Lazio a potom bude veľký boj medzi Milánom, obomi milánskymi celkami, tam ešte Atalanta. Juventus sa doťahuje neskutočne, napriek tomu, že im odpočítali 15 bodov, majú skvelú, skvelú formu. A dúfam, že to AC Milano tam sa nejako prebojuje, lebo pokiaľ by sa neprebojovali, neviem, ako by to bolo v prípade trénera, či by neodstúpil, alebo či by ho nevyhodili. A to isté boli mňa v Interi, tam to majú tiež tak nahnuté, lebo pokiaľ, alebo ja si myslím, že pokiaľ by neuhrali skupinu nad Barcelonou, nepostúpili by takto senzačne v Lige majstrov, tak to Inter Milano by už Inzaghi ho podľa mňa odvolalo, lebo tam ešte teraz v súvislosti s poslednými novinkami Conte skončil v Tottenhame, takže tam možno aj takto aj uvažujú, že by sa ten Conte vrátil, predsa len on ich dovedol k titulu, on ich dovedol na tú najväčšiu pozíciu vo Serie A, na toho lídra a uvidíme, pokiaľ neuhrá Inter Milano tú Ligu majstrov, podľa mňa ten tréner bude odvolaný. Zaujímavý pohľad určite, ale súhlasím a stotožujem sa s tým. A ešte netreba zabúdať, že náš Milan Škriňar odchádza z Interu po sezóne, čo sa vlastne definitívne potvrdilo v januári. Ako to vnímaš ty, tento prestup, ako fanúšik teda toho talianského futbalu, aj keď zrejme Inter je teda najväčší konkurent tvoj, ale pre teba asi dobre, hej, že takýto výrazný hráč odchádza z toho Interu. Že ako to ty vnímaš, je to dobrý krok z pohľadu Milana? Tak aj keď sme takí konkurenti, ale v Lige majstrov im stále faním talianským tímom, aby sa dostali čo najďalej. A samozrejme mi je ľúto, že taká veľká osobnosť Perezona odchádza z Serie A, ale podľa mňa si to vedenie spackalo samo. Hej, mali riešiť tú zmluvu skôr, ale zase aj AC Milano odišiel zadarmo, Casey odišiel do Naruma, odišiel Calhanoglu. Takže je to také čudné v tej sérii A, že tie týmy nie sú ochotné ponúknuť tým hráčom také veľké platy, ako by dostali niekde inde a radšej ich nechajú odísť. Ale myslím si, že aj z tých informácií v médiách, čo bolo, že mu ponúkali 4,5 milióna platu, je na sériu A na to, že si top špičkový obranca dosť malo. A pokiaľ prichádza PSG s tým, že dáme ti 10,5, treba si uvedomiť, že Škriňar má už 29 rokov a nie je to vždy keby len o tom o tých peniazoch, že niekto povie, že tak ide preč a zradí klub a tieto veci, ale treba sa na to pozrieť z druhej strany. On si potrebuje tie peniaze zarobiť, možno on nepôjde do Saudskej Arábie alebo nepôjde do Číny si potom zarobiť, možno bude chcieť skončiť práve v PSG a skončiť na nejakej európskej klubovej európskom klubovom výsledni a tiež z druhej strany. No proste PSG má tam úžasné mená. To môže povedať, že si zahrá s Messim, Neymarom a Mbappem, hej. Takže tiež to lákadlo je aj z tejto strany, ale myslím si, že keby mu Inter ponúkol serióznu nejaký plat 7,5 milióna napríklad, on by ostal, aby ostal tou klubovou legendou navždy, aby sa zapísal do toho klubu, ale myslím si, že si ho vedenie veľmi nevážilo, čo sa netýka fanúšikov samozrejme, tí ho podporujú, tí sa dokonca za neho postavili, že to vedenie spackalo a
Podľa mňa Škriniar sa rozhodol tak, ako sa rozhodol a spravil asi dobre. Ja to hlavne pripisujem asi v rámci toho Interu, hej, že nejaké finančné problémy tam sú. Vieme, že sa potrebovali zbaviť aj hráčov ešte počas minulej sezóny, takže ja to tiež akože nejakým spôsobom ten Milanov krok hodnotím pozitívne, lebo urobil asi to najlepšie, čo mohol. Aj keď ja zrovna Paríž veľmi neobľúbujem kvôli tomu, že trošku s tým trhom robia títo šejkovia bordel v rámci nejakých tých finančných Prosté peniaze záležitostí. takto. Tak, tak. Ale zase pre ňoho ako slovenského hráča, ktorý si naozaj, ako si už spomenul, môže zahrať, ja neviem, s Mbappé minimálne, s Neymarom asi áno, aj keď o Messi sa rozpráva, že asi odíde po tej sezóne, ale každopádne je to klub, ktorý má tie najvyššie ambície, a dokola proste vyhrávajú tú francúzsku ligu. Ligu majstrov sa im ešte síce vyhrať nepodarilo, ale zo strany Milana je to logický krok a tiež si ako keby potrebuje, alebo nejak si váži tú svoju hodnotu. Hej. Keď jednoducho ho to Milano nedokázalo zaplatiť, tak nemyslím si, prečo že on práve, odchádza vzlom. Prečo by sa mal podceňovať? Presne tak. A ty si ale aj potvrdil to, že fanúšikovia sú ako keby na jeho strane. Kľudne ešte dodaj, nech sa páči. Áno, tam je ale, ako spomínaš tú finančnú fair play, alebo tie financie, ktoré sú slabé v tom Interi, tak je zaujímavé, že PSG malo o neho záujem už v minulom roku. Oni ponúkali 50 miliónov za Škriniera a ten Inter to odmietol. Oni sa čisto spoliehali na to, že tá lojalita Škriniarovi k Interu bude natoľko veľká, že zoberie aj menší plat a možno sa nejako poníži, alebo ja neviem, ako to nazvať, akože čo oni očakávali. Mohli ho predať za 50, potom sa naťahovali z PSG o 60 miliónov a nakoniec ich tak slušne odmietli. Hej? A vidíme, že potom Škriniar nepredĺžil, tak proste mohli zobrať tých 50 miliónov a mali by nejaké peniaze na budúceho nejakého obrancu. Takto nemajú ani peniaze, odišiel hráč. A potom zime sa ešte riešilo to, že keď mi Škriniar povedal, že už nebude pokračovať Interi, tak im ešte vedenie oznámilo, nech si vybaví do PSG prestup v zime, ak by chcel už prestúpiť, a nech vybaví proste 20 miliónov, že im dá Paríž. Hej, a to mi príde už úplne nelogické, prečo by hráč žiadal alebo vyboval od klubu peniaze pre svoj budúci bývalý klub len preto, aby hral o pol roka skôr. To je strašné blbosť, takže tam podľa mňa vedenie neskutočne zlíhalo a aj fanúšikovia sú proti tomu a myslím si, že to bola veľmi spackaná práca zo strany Škrinierov. Z takého veľkého klubu by sa to nejako neočakovalo, ale vidíme, že aj v Serie A sú proste tie odchody takmer na každom ročnom nejakej každoročnej frekvencii, keďže aj v AC Milane bohužiaľ odišiel do Donnarumma a tam tiež mu nechceli, mu ponúkali 6,5 milióna namiesto toho, že mu tam PSG dalo 9,5, tuším. Calhanoglu išiel priamo do konkurencie z AC Milan do Interu, hej, tam na neho je stále každý zápas pískot. A Kessié, aj keď napriek tomu, že išiel do Barcelony a ponúkali mu 5,5 milióna, tak zobral rovnakých 5,5 milióna do Barcelony a išiel tam. Takže je to také zvláštne. No a tá séria trošku zaostáva s tými platmi voči tým top ligám a nevedia tým hráčom možno ponúknuť to všetko, čo zahraničí, ale v prípade Škriniera ja si myslím, že on by ostal, ale tam by musela byť ponuka, ktorá je hodná jeho mena a jeho výkonu. Súhlasím s tebou určite a toto bol dobrý point, ktorý si poznamenal, že vlastne áno, Škriniar mohol odísť, Inter Milano mohol za neho dostať pekný balík peňazí a asi si naivne myslí to, že naozaj zvíťazí u neho tá lojalita, že či mu ponúknú nejaké 4 milióny alebo 5 miliónov, tak on to príjme a proste bude vybavené, ale to už je minulosť, je to teda oficiálne. Milan odchádza teda do Paríža a tešíme sa teda na jeho výkony a určite si ho pozrieme teda aj v inom futbale, ako teda v tom talianskom. Dobre, ale ja by som teraz odbočil teda a vrátil sa späť k tomu tvojmu obľúbenú AC Milánu. Skús nám tak iba krátkosti povedať, že kedy si sa vlastne rozhodol, že AC Milano je ten pravý klub pre teba a zároveň, že prečo práve ACčko? Tak fandím Milanu už 20 rokov od toho. Ja som tak paradoxne prišiel v tom najväčšom píku, keď tam hral Kaká, Sedor, Maldini, Pirlo, Ševčenko a boli tam top mená a hralo sa v finále Ligy majstrov proti Liverpoolu, kde vieme, že do polčasu vyhrávali, potom nakoniec to prehrali. A
Potom to Milano trošku išlo dole, čo sa týka neumiestnenia v Champions League, potom prepadli do Európskej ligy, potom prišiel predaj klubu Galliani a celé sa to tak zosýpalo, takže posledných možno 15 rokov sme tak trošku fanúšikovia AC Milana trpeli na to, kde bol ten klub. Ja si pamätám, pod Montelom sme hrali 15. miesto niekde v polovici sezóne. A postupne potom sa odkúpil klub Elliotom a ten dal klub do poriadku. Nalial tam nejaké financie z počiatku, ukázali sa niektorí hráči ako kľúčoví, postupne dokupovali mladých hráčov, potom sa angažoval Maldini do technického riaditeľa, kde tá jeho práca a celkovo to, ako dal do poriadku klub, aký scouting teraz majú, že nakupujú veľmi mladých hráčov, kde hodnota narastla za posledný pár rokov na trojnásobok. Takže výborný scouting a dali dokopy ten klub. Odmenou bol minuloročný titul série A potom síce je to taký paradox, alebo taká paralela voči tomu minulého roku, lebo tak, ako sa nám nedarilo v Lige majstrov, kde sme skončili štvrtý v skupine za Portom, Atletico Madrid a Liverpoolom, tak v tomto roku to AC Milano v Lige majstrov neskutočne šľapé, dostali iba 7 gólov, čo je dobrá vizitka defenzívy. Úplne vymazali Tottenham, ten si podľa mňa aj napriek tým veľkým šancom, ktoré mal, tak tam obrana neskutočne zabrala. A v brane Mike to bolo tiež veľká kauza, keď odchádzalo Donnarumma, že kto príde, kto ho nahradí. A úplne Mike dal zabudnúť na Donnarumu. Takže vyskladali kvalitný tým, hovorím. Je tam paralela s tým minulým rokom, že ako sa darilo v Lige majstrov v tomto roku, tak sa nedarilo v minulom a naopak, ako sa darilo v talianskej Serie A minulý rok, tak tento rok dosť zaostávame aj za očakávaním, aj tí hráči, ako som povedal, sú nejako motivovaní iba k tým veľkým zápasom, tie menšie nejaké vypúšťajú a preto je Milano momentálne na 4. mieste a obáva sa trošku, že či ukopujú hlavne tú Ligu majstrov, tam by bol veľký škrt rozpočet aj cez budúce nejaké prestupy. Takže to AC Milano je také v tomto roku, alebo fanúšikovia sú také na tých vážkach, že či je to podarená sezóna alebo nie. Uvidíme, ako to celé dopadne, pokiaľ postupíme dnes nad Neapolom, a získame aspoň to 4. miesto v lige, tak určite to bude úspešná sezóna a zase bude Pioli oslavovaný, ale pokiaľ by neukopal tú Ligu majstrov zo 4. miesta séria, tak myslím si, že môže byť odvolaný. Takže takto no. A ten káder, ja si myslím, že tam je veľká kvalita, len tí hráči sa nevedia namotivovať na tie menšie ligové zápasy. V minulom roku hral s týmom ešte v základnej zostave Ibrahimovič, ktorý vieme, že on je tá sekera, on je ten prísny hráč, ktorý chce a požaduje od hráčov, spoluhráčov to maximum. V tomto roku je skôr zranený alebo nastúpil vo nejakých dvoch, troch zápasov, čo je veľmi, veľmi málo a chýba proste v tej základnej zostave, chýba taký ten dríč, taký motivátor, ktorý by poháňal hráčov aj na tréningoch, aj priamo na ihrisku. Takže o to viac mi je ľúto, že najnovšie informácie hovoria o tom, že Ibrahimovičovi nedajú novú zmluvu. To znamená, že v tomto roku berie 1 milión plat. A ani tomu nechcú dať budúci rok. On súhlasil s znížením na 700 000, ale tiež to nejako odmietli, ponúkli mu nejakú pozíciu asistenta alebo niečo takéto v klube, ale že nechcú predĺžiť zmluvu ako aktívnemu hráčovi. Takže odchádza podľa mňa veľká domena z AC Milano, čo je podľa mňa zlé aj pre fanúšikov, aj pre celú sériu A. Predsa len Ibrahimovič priniesol do série A marketing nejaké zviditeľne a tak to odchádza. No a uvidíme, ako tá Liga majstrov ešte s tým Neapolom, je to tam všetko podľa mňa otvorené. A najnovšie správy, čo som pozrel, tak je otázne, že či nastúpi Giroud, kvôli tomu, že má poranenie nejaké lýtko. Hej, takže Osimhen sa vráti v tom druhom zápase, tam to je ultra persona, 21 gólov v sérii A, najlepší strelec, ide mu to neskutočne. Teraz aj na novšie správy hovoria o tom, že Bayern ponúkol Neapolu 100 miliónov za neho, ale oni ho odmietli a chcú nejakých 120-130, čo si myslím, že to môže ponúknuť možno tak PSG, Real Madrid, možno City. A ostatné kluby, no tá Chelsea, neviem, ako majú s tou finančnou fair play, ale tiež si asi nájdu nejakú cestičku, ako sa do toho možno zapojiť. A to AC Milano
Bude to mať ťažké, no, dnes proti tomu Neapolu, a dúfam, že vyhrajú. No. Ja sa ešte vrátim k tomu, ako si pekne zhrnul tieto posledné dve obdobia, alebo respektíve tak, že minulú sezónu a túto sezónu, hej, že niečo má pre, niečo má proti tá minulá sezóna, respektíve versus táto súčasná sezóna. V každom prípade, ja to zhrniem tak, že je opäť veľmi milé a veľmi pekné vidieť takýto tradičný talianský klub na tých popredných priečkach, či už sa bavíme o Európe, alebo sa bavíme o tej talianskej lige. Myslím si, že aj taký tí nestranní alebo proste fanúšikovia, ktorí nesledujú tú sériu A, tak vedia, čo znamená AC Milano už tak z tých čias, presne ako si ty povedal, Kaká, Zédorf, hej, potom aj Beckham tam bol, čiže každý poznáme ten klub a všetci podľa mňa sú radi, že po tých nezhodách, čo tam boli vo vedení a kadejaké ťahy, ktoré si aj ty spomenul, tak opäť proste ten klub je späť. A zrovna tá talianska séria nie je v ich optimálnom režime teraz momentálne, ale v tej Lige majstrov majú jednogólový náskok proti Neapolu. Všeobecne je to obrovský úspech talianského futbalu, že vidíme vo štvrťfinále tri rôzne kluby, že toto sme už dávno nevideli, že napríklad toto je aj moja otázka, že ako to ty vnímaš ako fanúšik toho talianského futbalu, či ťa to teší a zároveň čomu pripisuješ to, že až tri kluby talianské sú vo štvrťfinále? Tak treba povedať, že tam tí Taliani v tomto roku idú neskutočnú formu, čo sa európskych súťaží týka. Vidíme tri týmy v Lige majstrov, ale potom Európska liga, tam je Juventus a AS Rím, kde ten pavu je nastavený takto, že pokiaľ to všetko vyjde ako má, mohlo by byť v finále Manchester United a AS Rím. A potom ešte aj Európska konferenčná liga, ktorú minulý roku vyhral Mourinho z AS Rím, tak je tam Fiorentina, ktorá teraz vyhrala nad Lechom Poznaň už 4-1, takže oni majú tiež veľkú pravdepodobnosť z toho, že sa dostanú do finále, a tá dominancia tých talianských tímov spočíva v tom, že oni úplne prekopali tú stratégiu toho, že nesústredujú sa už iba na talianských hráčov, ako to bolo zvykom. Bolo dosť hanebné, keď napríklad niekto mimo Talianov nosil napríklad kapitánsku pásku. Teraz je to dosť bežná vec, takže sústredili sa na tých mladých hráčov, ale hlavne angažovali trénerov tých najlepších, alebo s tými skúsenosťami z európskych súťaží. Vidíme, je tam Spalletti, je tam Sarri, je tam Mourinho, je tam Pioli, je tam Inzaghi, proste to sú tréneri, ktorí dokázali ten tím jednak namotivovať a jednak priniesť hlavne tie skúsenosti do tých európskych súťaží, a hrajú pod ich vedením neskutočne dobre, takže je dosť veľká pravdepodobnosť, že aspoň jednu z tých troch veľkých trofejí európskych vyhrá nejaký talianský tím, keďže všetky týmy majú reálny, alebo ten pavúk ukazuje takto, že reálne môžu byť vo finále, takže tri týmy možno budú aj reálne vo finále európskych súťaží. Ako fakt je to neskutočné, hlavne čo sme spomínali aj pred chvíľou, že financiami sa proste tá talianska séria nemôže rovnať, dajme tomu, tej anglickej lige. Dá sa povedať, že anglickej lige sa nevyrovná nikto, hej, ale keď už sa bavíme aj o tom, tak asi španielská liga je na tom o niečo lepšia. A proste tie financie jednoducho, že aj na základe toho proste obrovský úspech v tej Európe a to, čo dosiahli tie talianske mužstva, či už sa bavíme o Lige majstrov, o Európskej lige, neskutočné fakt. A myslíš, že táto laťka, ktorá je nastavená tento rok, že to vydrží, že napríklad aj v budúcej sezóne, však budeme tam mať opäť niekoľko, ale respektíve takto, že talianský futbal tam bude mať niekoľko zástupcov, že myslíš, že to vydrží, že je to udržateľné aj na základe toho, že tie financie v tej lige tam chýbajú? Ťažko povedať, ako to bude v budúcej sezóne. Ja si myslím, že toto môže byť nejaký začiatok toho talianského futbalu. Predsa len oni teraz zmenili úplne tú stratégiu, všetky týmy začali investovať do mladých hráčov, ktorí majú 20-23 rokov, a tých potom predávajú za neskutočné peniaze do zahraničia, len v prípade Neapolu, tak hej, kúpili Kvaratskheliu za 11,5, teraz ho môžu kľudne predať za nejakých 70-80, hej. A Kim, a potom v AC Milano napríklad je Leao, tiež ho kúpili za 30 miliónov, teraz je cenovka o 100 miliónov, hej, vyššia, hej. Takže Tonali, napríklad Tomori a tak ďalej, ale aj v AS Rím napríklad tam prestúpil Dybala, hej, posilný ten tým, je tam Tommy Abraham, hej, celkovo Lazio tiež, prišiel tam Romagnoli, hrajú veľmi dobre, takže strašne veľa nových mladých talentov v tom Taliansku. Ide o to, že či si ich tie kluby nejako udržia, či už nejakou finančnou motiváciou, alebo proste tu zahrajú nejako na to srdiečko, na ten klub a na to, že budú hrať takto Európu. A pokiaľ nebudú nejaké veľké vypredaje v Serie A v lete, tak si myslím, že tie úspechy môžu zopakovať. A to je aj
to kľúčové pre túto sezónu, keď som sa pozeral na 2022 rok, kedy v lete sa nepredávali tí veľkí hráči, odchádzali iba nejakí starí hráči, ktorí boli nahradení mladými hráčmi a tie veľké persony ostávali v sérii A. A teraz sa ukazuje, že pokiaľ klub si podrží tých hráčov a pokiaľ ich nepredá, tak môžu dosahovať v európskych súťažiach veľké veci. A plus, hovorím, tí tréneri, ktorí majú skúsenosti s tou európskou súťažou, priniesli do toho klubu tú skúsenosť, tú motiváciu a toto sú výsledky talianskych tímov. Veď to, že je to nádherné na tom, je to, že je to postavené na tých mladých hráčov, že tie úspechy jednotlivých klubov, ktoré valcujú aj v Európe, tak sú to mladí hráči, že pokiaľ sa naozaj tie talianske kluby nezlanária na nejaké veľké peniaze od silnejších líg alebo silnejších klubov, tak ten potenciál tam určite je a súhlasím s tým, že kľudne o rok, o dva, o tri si môžeme pozrieť rovnakú situáciu, že dajme tomu tri talianske kluby vo štvrťfinále Ligy majstrov, čiže je to akože úžasné. Spomínali sme nejaké prestupy, ty konkrétne pri svojom ACčku si vieš predstaviť posilnenie nejakého postu, dajme tomu počas leta, alebo máš nejaké konkrétne meno, ktoré by si prijal do svojho týmu? Tak určite nejaké prestupy prídu, keďže AC Milanu sa darí v Lige majstrov, dostanú veľkú finančnú injekciu. Aj teraz vypredali štadión za 9,5 milióna, čo sa týka inkasovania lístkov a to je najviac z celej série A, takže tá finančná situácia v AC Milano prudko porastla. Navyše majú od tejto sezóny nového majiteľa, ktorý vymazal nejaké dlhy z histórie, takže tam by mohol kľudne naliať väčší obnos peňazí, plus tá hej Liga majstrov. A najviac podľa mňa stlačí topánka na nejakom strednom ofenzívnom záložníkovi a celkovo už treba trošku riešiť aj ten útok, keďže odíde Ibrahimovič. Včera prišli informácie o tom, že Milano sa rozlúči s Divokom Origim kvôli tomu, že tie výsledky sú katastrofálne, dali iba dva góly. A vedenie aj fanúšikovia sa rozhodli o tom, že proste odíde niekde do Premier League, dostal že vraj nejakú ponuku 10 miliónov niekam, takže s ním sa rozlučíme. Treba povedať, že AC Milano v tomto roku nevyšli prestupy, lebo na hosťovanie prišiel Dest z Barcelony, ten má výkupnú klauzulu 20 miliónov, ale to už aj Milano povedalo, že to nebude akceptovať a že to nepríjmú kvôli tomu, že tie výkony Desta nepresvedčili a celkovo má AC Milano pretlak v obrane, tam na každom poste sú už fakt zdvojení hráči, a takže tam tá obrana nejako veľmi posilniť netreba. Ale z tých spackaných prestupov tak prišiel Origi, hej, ten odchádza. Potom Decathlon, jeho kúpili z Brugge za 30 miliónov. Tam sa rozhodovalo, či kúpia Botmana, ktorý nakoniec skončil v Newcastle, kde je rozdielovým hráčom. A nakoniec kúpili Decathlon, ktorý ako stredný ofenzívny záložník, alebo rozhodovalo sa, uvažovalo sa nad tým, že či nebude hrať aj hrotového útočníka. Tak ten nestrelil ani gól za celú sezónu. Tam dostával aspoň prvých 15 zápasov, základná zostáva tam proste ten hráč je dosť stratený, takže určite sa bude nejako rozmýšľať nad posilnením útoku a hovorím, Ibrahimovič odíde, starý hráč, Giroud má už tiež svoj vek, tiež už nedohrá 90 minút, jeho striedajú po 70 minútach a na jeho miesto nastupuje buď Divock Origi alebo Rebić a obidvaja sú dosť tak strelecky impotentní. Takže podľa mňa jeden aj druhý odíde a budú musieť riešiť nejakého hroťaka. Plus tí záložníci, hej, tam strašne potrebujeme do tej ofenzívy vylepšiť to a obrana a na čele aj s Majkom v brane to funguje ako hodinky. Takže tieto. No a čo sa týka nejakého mena, tak spomína sa Ziyech z Chelsea, ale tam vraj už sa nejako dohoduje s iným nejakým tímom. Neviem, či by mu dali aj taký plat, takže tam to nejako asi nevíde, ale určite na niečo prídu a uvidíme, aké meno príde. Ja si myslím, že môžu manipulovať s nejakým rozpočtom možno 90 až 100 miliónov, takže dúfam, že príde nejaký world class, nejaký útočník alebo nejaký stredný ofenzívny záložník. Mňa ešte zaujíma tvoj názor, keďže ja som fanúšik Realu Madrid, hej, a máme tam v podstate na hosťovaní u vás Brahima Diaza. Brahim. Áno, presne tak. Čiže tam sa tiež rieši to, že či sa vráti do Realu Madrid alebo je tam nejaká výkupná klauzula pre Miláno. Hovorí sa o hodnote 20 miliónov eur, že ty keby si máš vybrať, že ponechal by si ho v Miláne ešte? Určite by som si ho ponechal, všetkými desiatimi by som ho zobral, pretože tie jeho výkony, to je neskutočné, čo on tam predvádza. Ale síce iba 5 gólov, ale
tých 5 gólov. On je tam na to, aby nám dosť prihrával a vytváral tú hru v strede poľa, alebo na ten útok to tam trošku rozbehol. A bohužiaľ, čo som čítal, tak po tých rokoch hosťovaní v AC Milano si nie je tam nejaká klauzula, ktorú by mohol AC Milano aktivovať, takže sa vráti. A uvidíme, či Ancelotti ho nejako dá do tej nadupanej zostavy, ktorú má Real. Ale myslím si, že to je veľký, veľký hráč a veľká budúcnosť aj pre Real. On má ešte len, tuším, že 23 rokov len, alebo 22. A už jeho cenovka, aj Milano chcelo tak, že odkúpiť a tiež ponúkalo 20-25 miliónov. A Real to odmietol, že ak by zvažoval, tak na 35 miliónov. Ale že proste chcú si ho nechať. No, takže možno za Modriča v budúcnosti alebo za Krosa. Takže ťažko povedať. Už určite aj Milano aj v tomto smere budúci rok bude musieť zháňať toho stredného ofenzívneho záložníka a ďalší škrt trošku cez rozpočet. No, no vidíme. U nás sa to hlavne teda v Reále Madrid sa to bude asi odvíjať aj od situácie, či sa nám podarí získať Bellinghama z Dortmundu. A neviem, no ja som taký, že ja by som ho bral všetkými desiatimi, lenže ak to má byť o tom, že bude v Reále Madrid sedieť na lavičke, tak to radšej nehrá v tom Miláne, veď sa tam krásne rozohral, zapadá do toho štýlu. Čo aj tak sledujem jeho vyhlásenia, tak vždy si pochvaluje Miláno, iba v dobrom spomína to meno AC Miláno, že je to akože vidno, že je tam šťastný. Tejto sezóne naozaj ťahá, má fakt, že asistencie, pár gólikov a také kľúčové góly, čo tak vnímam, že dáva, hej, že v takých tých dôležitých zápasoch. Čiže to hemu Ligy majstrov? Tak, presne. Čiže presne je to o tom, že ja by som ho bral, je to naozaj šikovný hráčik, ale bude sa to odvíjať v Reále Madrid od veľa záležitostí. Španielské denníky informujú o tom, že sa vracia, hej, takže uvidíme. Ale ja osobne by som to doprial, aby zostal, lebo ak to má byť o tom fakt, že príde. A vieme, ako je ťažké u nás sa presadiť a to už vieme teraz, že napríklad Toni Kroos, že ide predlžiť zmluvu. Luka Modric si myslím, že na 99% predlží zmluvu. Ak sa nám podarí získať toho Bellinghama, tak je to veľmi ťažké. Stále tam máme Kamavingu, Valverdeho, Tchouaméniho, ako ten stred pola je tam nabitý a zase my nehráme tým štýlom, že máme vyslovene nejakého podhroťáka alebo takú tú pozíciu, čo v podstate sedí možno Brahimovi, aj keď Brahim vie zahrať aj z kraja, lenže tam opäť sa bavíme o Viniciovi, Rodrigovi a Asensiovi, hej, čiže veľmi zamotaná situácia, preto som sa ťa aj opýtal, že či ty ako fanúšik Milána som nepochyboval o tom, že odpovie, že by si sa ho tam ponechal všetkými desiatimi, tak som zvedavý, ako to celé dopadne. Dobre, sme v závere nášho podcastu, ja ešte jedna otázka ma napadá a taká dosť dôležitá, mne sa hrá teda odveta Ligy majstrov medzi Milanom a Neapolom. Ako to teda ty vidíš a aký výsledok typuješ? Alebo možno mi povieš, že ty ako fanúšik Milana netipuješ na svoj tím, tak ako sme to aj naposledy s Julom nejak uzavreli z futbalového varu. Ale či máš nejaký tip a nejaké tušenie, že ako to dopadne? Samozrejme, som presvedčený o tom, že fandiť budeš a povieš mi, že chceš, aby postúpilo Milano, to mi je jasné. Ale že či máš nejakú pretuchu alebo nejaký teda tip na výsledok? Tak budem rád, ak postupí Milano. Predsa len postupili sme po 11 rokoch do top 8 a postupiť do top 4 s tým sa pred sezónou nejako nerátalo. Ale aj keď budem veľmi smutný, ak by AC Milano nepostupilo, tak budem rád, že tam je ten Neapol, že tam máme tú slovenskú zástavu Ligy majstrov, ktorá postupuje ďalej. A uvidíme, ako to bude. Je to pre mňa takticky dôležitý zápas aj pre Milano, aj pre Neapol, aj z tej finančnej stránky. A či nastúpi Giroud, lebo pokiaľ by on nenastúpil, tak ten útok bude dosť slabúčky a tam to môžu uhrať na 0-0, ako to spravili v Tottenhame. A bude hrať Victor Osimhen, takže tam je tiež tá veľká persona v Neapole, ktorá nehrala prvý zápas, ale zase nebude hrať napríklad Kim, takže obrana bude mierne oslabená. Uvidíme, ako to bude. Rozhodne to bude jeden z tých možno najlepších zápasov v top 8, keďže ten druhý pau, druhá strana pauko je trošku tak už rozhodnutá, kto postupí. A budem fandiť určite AC Milano a potom sa ešte tešiť na Benfico a Inter. Škoda, že si ten zápas nebudem vedieť live pozrieť, keďže naraz v tom čase hrá práve aj Real Madrid odvetu z Chelsea, ale tak
Budem fandiť, a ťažko povedať, lebo však ten, to AC Milano je pre mňa taký strašne sympatický klub v rámci toho Talianska. Nápolu to zase kvôli tomu Lobotkovi doprajem, hej, že je to jedinečný úspech, takže som veľmi zvedavý, minimálne nejaké highlighty z toho zápasu si určite pozriem a budem teda držať palce. Dobre, Jano, veľmi pekne ti ďakujem, že si si našiel čas na tento skvelý taliansky podcast a verím, že aj niekedy v budúcnosti ešte určite pokecáme možno na nejaké zhodnotenie sezóny, keď už budeme poznať, kto je majster, kto ako skončil v Lige majstrov, že si určite ešte hodíme nejaký pokec. A teda pozdravujem ťa a ďakujem ešte raz veľmi pekne. Ďakujem aj ja, ďakujem Marek. Ďakujem veľmi pekne aj vám, milí poslucháči. Ak sa vám tento podcast páčil, tak budem rád, ak hodíte odber na tento kanál pre pravidelné podcasty. Môžete sa tešiť každý týždeň, takže ešte raz ďakujem veľmi pekne. Ahojte.